Ahojte kamaráti, volám sa Marek Mintal. Chcete byť ešte lepší ako ja? Tak to musíte zažiť. Musíte zažiť kopu srandy, musíte zažiť výborných ľudí, nájdete veľa dobrých kamarátov. Momentálne pôsobím v Norimbergu pri mládežníckom družstve. A budeme sa snažiť, to vám sľubujem, za tie dni, ktoré tam strávite s nami, aby sme pre vás odvedli to maximum, aby sme vás naučili to, čo vás naučiť vieme. Lebo fotbal je krásny šport a fotbal je pre nás to najlepšie, čo na svete existuje. Preto vás pozývam zažiť prázdniny snov. Keď prídete vy, prídem aj ja. To vám sľubujem. Čau, teším sa na vás.